Vo Volkswagene pracujem 1,5 roka. Dostal som sa sem na odporúčanie môjho brata, ktorý tu pracuje 5 rokov. Začínal som v školiacom stredisku, kde som sa naučil prvé veci. Potom som prišiel na linku, kde to nebolo jednoduché, ale rýchlo som sa do toho dostal. Ja pracujem na linke SUV, kde vyrábame luxusné auta ako je Volkswagen Touareg, Audi Q7 a Porsche Cayenne. Mojou úlohou je montáž lánka na otváranie prednej kapoty, ale ovládam aj ďalšiu operáciu, montáž panoramatického okna. Auta vyrábame 7 dní v týždni, takže ja pracujem v štvorzmennej prevádzke. To znamená 8 hodín denne, 2 dní ranná, 2 dní poobedná, 2 dní nočná, 2 až 3 dní voľna. Niektorí kolegovia pracujú aj v iných zmennostiach. Pri väčších dieloch nám pomáha manipulátor, ktorý používame na osádzanie strešných okien, kokpitov alebo sedadiel. Tú operáciu ovládajú zase iní kolegovia. Pri práci treba byť určite opatrný a tiež sa sústrediť na kvalitu. Volkswagen je pre mňa stabilný zamestnávateľ. Najviac ma teší, že dostávam 13. a 14. plat. Nový kolega by mal byť šikovný, zručný, flexibilný, ale nemusí sa báť, radi mu pomôžeme. Tak ako mne pomáhali kolegovia, tak ja teraz pomáham novým kolegom.